Dobrý deň milí inteligentní investori. V dnešnom videu vám ukážem ako zistiť či som splnil všetky podmienky pre aktivovanie účtu a zainvestovanie prostriedkov. Pokiaľ tieto podmienky alebo tieto požadované náležitosti nemám splnené vám ukážem ako ich možno dodať ako overiť totožnosť, overiť kontaktné údaje a tak ďalej. Čiže po prihlásení do online prehľadu účtov to v podstate čo vidíte na obrazovke a máte hneď základnú informáciu, takúto, takúto zvýraznenú lištu, že váš účet nie je aktivovaný. Čiže pokiaľ táto lišta po prihlásení sa do účtu, pokiaľ vám táto lišta na obrazovke nesvietí, znamená to, že všetky podmienky ste splnili. Pokiaľ tá lišta svietí, krásne tu vidíte, čo chýba k aktivácii účtu. Hey, čiže zase je, je tam niekoľko podmienok. A v prvom je to uzavretie zmluvy. Bez toho uzavretia zmluvy sa vlastne do tohto online nedostanete. V druhou podmienkou je overenie totožnosti, teda náhradie občianského preukazu a overenie totožnosti buď prostredníctvom biometrického overenia črt tváre alebo prostredníctvom bankového účtu. Rovnako prvý vklad aj je vidieť, že mi tu zatiaľ vklad chýba a overenie kontaktných údajov, teda e-mailovej adresy a telefónneho čísla. Ako náhle kliknete na to dokončiť overenie, vlastne ten systém vás presmeruje do nastavení, kde je teda viacej, viacej tých možností nastavení, viacej možností menenia nejakých osobných údajov alebo preferencií, či už k prihláseniu alebo proste celkovo k zmluve. Čiže keď kliknem na dokončiť overenie, a zásade vám teraz ukážem, ako, ako dodatočne doplniť po podpísaní tej zmluvy, po prejdení registrácie, doplniť tie chýbajúce náležitosti. Čiže vidím teraz, že v podstate mne všetky tie požadované podmienky, všetky tie overenia svietia na červeno, čiže chýba mi náhradný občianský preukaz, chýba mi overenie identity, chýba mi overenie kontaktných údajov. Začnem teda priamo od tej biometrie. A treba ste vyskúšať aj tá biometria sa deje prostredníctvom webkamery, čiže možno moje odporúčanie je jednoduchšie alebo lepšie fungujúce to je na mobile, keďže na mobilných zariadeniach ten prístup prehliadača k tej kamere z pravidla nie je zamedzený. Väčšinou tá kamera alebo ten fotoaparát na tom mobilnom zariadení je vyššej kvality ako, ako na počítačoch, takže treba to vyskúšať cez čo to ide. Čiže jednoducho kliknem nahrať. V podstate otvorí sa mi takáto, takáto možnosť, kde teda nahrávam občiansky preukaz. Čiže ja v tomto prípade použijem kameru, povolím ju, a som teda v prehľadači Chrome. Vlastne nabehne mi takto obrazovka, umiestním, umiestním ten občiansky preukaz do toho, do toho obdlžníka. A dám spraviť fotku, zase platí, keď to viete vyprečítať, prečítať taj ten systém. A odfotím takto isto tu zadnú stranu. Tam pokračovať, teraz systém vlastne spracuje tie údaje z občianského preukazu, porovná, či sa zhodnú s tými na a skontroluje, či je, či je to validný občianský preukaz. Čiže prešlo to následne, v podstate sa robí moja fotka mojej tváre, kde tá fotka bude porovnávaná s fotkou na tom občianskom preukaze, čiže umiestním tvár do toho, do toho oválu, do toho kruhu. Kliknem spraviť fotku a v následný tretí krok je overenie živosti, kde v podstate ten systém kontroluje, či nie sú v podstate dve fotky umiestnené pred obrazovkou, ale naozaj tam sedí živá osoba. Čiže cieľom overenia alebo tým prostriedkom overenia tej živosti je vlastne len sledovanie očami pohybujúcej sa guličky po obrazovke, čiže je potrebné s ním hýbať očami či tam tu sa v tomto kroku nahráva video a ten systém sleduje, či naozaj ten pohyb očami bol či tá osoba je živá. Čiže vidíme, že tu prebehlo všetko v poriadku. Na zásade už mi svieti teda na oranžovo a, overenie identity na zeleno, teda bolo to schválené, vlastne ešte a, to schválenie občianského preukazu z pravidla prebieha alebo podlieha manuálnej kontrole Čiže v tomto prípade kolegyne skontrolujú, či naozaj sa tie údaje na tom občianskom preukaze zhodujú s tými údajmi na zmluve a schvália to. Pre overenie kontaktných údajov stačí kliknúť rovnako aj vlastne pre telefón, aj pre e-mailovú adresu stačí kliknúť na toto tlačidlo Overiť. V tomto momente je vlastne odoslaný e-mail alebo odoslaná SMS na uvedenú e-mailovú adresu, respektíve telefónne číslo. A v tom e-maile vlastne alebo v tej SMS-ke príde len link, na ktorý je potrebné kliknúť, aby bola dodatočne overená tá e-mailová adresa a telefónne číslo. Teda v prípade, pokiaľ ste počas registrácie nezadali ten štvormiestný kód, ktorý vám prišiel, teda jeden kód príde na, na e-mailovú adresu e-mailom a ďalší príde na telefónne číslo tou SMS-kou. Čiže pozrieme sa, či na, na tú e-mailovú adresu aj prišiel. mail, je samozrejme, treba, treba chvíľku počkať. Čiže tu mám prosím overte vašu e-mailovú adresu, to overenie e-mailovej adresy takto dodatočne sa deje jednoducho, že kliknem len na to tlačidlo v tom e-maile a vlastne otvorí mi stránku s informáciou e-mail verifikovaný, pokračovať prehľadaním stránky. Čiže teraz keby som znovu načítal tieto nastavenia, tak časom vlastne sa zmení keď ten systém spracuje vlastne to zakliknutie, sa zmení to označenie na zelené. Čiže tak, tak je vidieť, že mi ostáva vlastne už len teraz overenie toho telefónneho čísla a schválenie občianskeho preukazu. Čiže takto pomerne jednoducho to všetko zvládnete online. Aj pokiaľ by boli otázky, tak samozrejme, alebo nejaké komplikácie, neváhajte nás kontaktovať na našich telefónnych číslach a na našej e-mailovej adrese clientzavináčfinax.eu. Verím, že vám toto video pomohlo. Ďakujem za vašu pozornosť a ďakujem za vašu dôveru. Do počutia a dovidenia.